Vianočka, tatarka, kraváčiky. Natreme, ty sem, nehyb sa. Blé, zješ to. Som zvedavá, či to zjem. Tak poďme ho otvoriť. Som zvedavá, či tam bude. Však si to sama varila. Vianočka, ty čo tu robíš? Však si ju tam ty dala. Zasabať? Odložíme? Zasabať? Čo? Zasabať? Už tento bak nepotrebujeme, zahodíme ho. Poďme tento bak otvoriť. Ani tam nevieš, čo je však. Tatarka? Helmans! Ty čo tu robíš? Ani teba už nepotrebujeme. Helmans. Toto není platená spolupráca. Ak by firmička Tatarková chcela, tak mi môžu poslať 2, 3 palety. Poďme si otvoriť druhý bag. Som fakt ešte, čo tam tuto bude v druhom bagu? Aha, to sú kraváčiky. Teba už nepotrebujem. Tak poďme na tú Vianočku. Voňaš. Eli, ty si prdla? Môžem vôbec používať nožík vo videu? Nezoberú nám kvôli tomu rodinné? Aj ty, Gusto, buď safe. Ďakujem. Bezpečnosť na prvom mieste. Eli, pozor na prsty. Odložím toto a ideme natrieť toto tatarkou. Toto je Vianočka. Natrieme tak. Tak, ešte trošku a bude to skoro celé natrieť. Som zvedavá, ak to bude chutiť. Tak, ešte túto trošku. Ešte. Dobre. Tak, zavrieme tatarku. Otvoríme. Hej, nemáme nožnice. Sa to otvorilo. Tak, super. Ty sem. Nehyb sa. Ešte jeden. Tak. To je škorpión. Ty poď sem. Ale nechutí tá tatarka zle. Uj. Fuj. Fuj, ona to fakt je. Fuj, nedáš ako. Fuj, bolo to hnusné. Nezabudni dať like out there.